Čo je? Kokot skurvený pojebaný! Piče! Kokot skurvený nemecký buzerant! A few moments later. Jebal som ti mamku do ryti, ty kokotko skurvený, počuješ ma? Počuješ? Čo si o sebe myslíš? Si myslíš, že si nejaký frajer? Si myslíš, že si nejaký let's play? Drž piču, ty kokot skurvený pojebaný! Ja ťa vyjebem. Drž hubu, nevieš česky ani slovo, kurva. Nosíš toho jebleho Batmana na mikine, podľa mňa si nevidel ani jeden film, nečítal ani jeden komik, len sa ti to ľúbilo v nejakom Tesku, tak jeb, zoberiem to. Yeah! Čo ti jebe? Join the Duke Army, dobre? Join the Duke, join the Duke, join the Duke, join the Duke, dobre? To bolo čo? Napíšem Tetra Ninjovi, nech ti hodí kleň. Prečo mi nedal tú skurvenú brokovnicu?